Nachádzame sa na Kráľovskej zátoke v Bratislave. Je dneska sobota a máme tu dneska preteky. Našťastie je pekné počasie, ináč by to bolo peklo. V tomto vlastne dneska je október, druhá polka, takže zima. Jazdím na vode už 15 rokov a venujem sa tu popri práci tomu. Vieš čo, je to veľká rodina v takom svojom slova zmysle, ale je to tak, že vlastne aj tie kluby navzájom, my sa poznáme chalani alebo aj baby, aj to sú také poprepletané všetko, vieš, že sa ti nestane, že dojdeš niekedy na preteky a nikoho nepoznáš, tak niekedy, kým prejdeš nejakých 200 metrov odtiaľ tam, tak sa vždy s niekým zakecáš, že trvá ti to aj 10 minút, kým sa niekam dostaneš, takže pohoda. Hugo je taký náš člen tu na Lodenici, pohodový chalaň, máme ho tu všetci radi. Podľa máme ho nehať aj vyhrať? Brata máš nechať vyhrať? Hej. Tlieskaj Kongovi. Kongo! Taký, akože nemáme my tu nejaké predsudky, že za to, že by mal nejakú inú farbu pleti alebo niečo, bereme ho ako Slováka, nakoniec tak aj volá. A od začiatku. Takže nikdy nám neprišlo, že by sme akurát kvôli tomu, že je nejaký iný od nás, mali ho nejako odsudzovať alebo takto nejako. Tu je. Rozprávam niečo o tebe, poď sa pridať. Ja by som natáčal, to bude zle. Ale že pekne rozprávam. To dúfam. Sa hanbí niekedy. Ale narodil som sa na Slovensku a študoval som tu a teraz to budem robiť. A vlastne máme Slovenka a otec je z Afriky. A vlastne žil som tu len s mamou, takže preto tu som aj ostal na Slovensku. Asi pred 11 rokmi bola zima a pozerala som zo šatne našej von na zátoku a bol strašne veľa snehu, nejaký december a nejaký blázon na kajaku, biely kajak, čapica, rukavice, zamabušený až po uši. Zrazu išiel na vode, pozerám, černoch na vode, proste zima jak fujovica a on si ťahal v decembri. Veľmi elegantne. Tak som poznala Konga. Preteky trvajú celý deň, až do večera. A narážajú sa súdy, už hádam budú narazené. A teraz ešte ostáva jeden pretek, trojkilák, kde vlastne sa pôjde na malé kolečka a každé kolečko posledný bude vypadávať. A kto ostane, tak ten bude víťaz. No, verím, že odjdem aspoň jedno kolečko. Uvidíme. 12 napomenutí. Dorazte sa pod startovnou líniou. Ja vás nepustím. Ešte meter dozadu. Ešte meter dozadu. 15 napomenutí. Pred! Dostal sa k tomuto športu asi keď som mal 10 rokov, cez bratranca. Tomáša poznám od jeho žiackých rokov, lebo navštevoval túto Lodenicu, kde som aj ja vyrastal. Mali sme spoločného trénera, hoci nie v tom istom čase. Sme mali takého prísneho trénera, ktorý
človeka naučí. Naučí ho nejakým spôsobom jazdiť, trénovať a už sa toho nedá len tak zbaviť. No, športom by som sa neuživil, lebo nie som až taký dobrý. Keď sa tak kúkam naspäť, je mi to trocha ľúto, lebo on mohol byť ozaj dobrý kajakár. Keby sa tomu, ako už keď bol starší, troška ako viacej venoval a keby bol na seba možno troška tvrdší. Nie je to až taká zábava vrcholový šport, ako si ľudia myslia, lebo má to strašne veľa nevýhod a je to veľmi námahavé a časovo náročné. On je vysoký, on má veľmi dobré páky, on dobre ťahal na tom kajaku, čiže on mal ozaj predpoklady byť špičkový slovenský kajakár. No, ale ako zase na druhej strane, on je dobrý chalan, perfektný, je ochotný, vždycky pomôže nám so všetkým, čiže ja mu nemôžem samozrejme nič vyčítať, my sme radi, že on sem chodí a že je členom našej partie. Alebo taký nápomocný vždycky. Záporné vlastnosti zo mňa chcete vypáčiť a ja už som ju povedal. Je trocha tehotný, no. To je jeho jediná súkromná vlastnosť, že sa správa ako tehotný muž. Niekam ho voláme. Nemám čas, ja chcem spať, som unavený. Takže ho niekam prehovoriť je veľmi ťažké. Jeden dobrák, trochu introvert. Pohodiak. Vychovaný v rodine založený typ. Úprimný človek. Asi tak všetko. Keď ja budem mať deti, sa teším na to, lebo budú pekne znedé. Nebudú až moc znedé, budú len tak ideálne. A keď budú mať pomaly krásu a múdrosť, tak budú úplne dokonalé. U mňa stačí len tá troška tej farby, aby boli pekné. No to sa hovorí, že mulati sú najkrajšie, akože ja som to iba niekde čítal. Poď, No, tak asi počkáme. Také niečo. Majetku si raz? Skoro spadla. Skúžený je gola. Ja som unavený, spotený, špinavý. Celý mokrý. Ale od zemi, bol som vlený. A bol som tak, že Maťo Vajda, Kongo a ja som bol z druhej strany. Ale keď takto dôjdeme, tak Konga dám určite. Matko, tak sa natiahla, že... Čau, Marik. Čau. Udraťa, nesamotné. Čiže nejaké také rasistické? Chceš do toho dokumentu? Akože ho nemáme radi, vieš? Nikdy som ho nebrala inak, vždycky proste zapadal. Ja sa nepamätám za tie dlhé roky vôbec na nič, čo by mohlo v tomto smere nejako, aspoň troška negatívne nejako pôsobiť. To možno skôr je naopak, jeho to robí populárnym, lebo samozrejme v lete si z neho robíme dobrý deň, že sa teda ako nemôže opáliť moc, čo my môžeme a tak ďalej a tak ďalej. No stále sa nepokladám za iného. Alebo to neberiem, že som iný, takže
nejakým spôsobom poukázať na to, že som iný. Celý život vyrastal na Slovensku a poznám len Slovensko, takže som sa s tým žil. Takže to nejakým spôsobom nevnímam, som iný. A ja som asi šťastný na ľudí, alebo mám šťastný na ľudí, že mi to nedávajú pociťovať. Voľaký to bolo horšie, teraz nie je s tým najmenší problém. Nikdy som ho nebral ako niečo iné, akože kvôli teda keď narážaš na pigment alebo niečo takéto, tak to nie. Úplne tu zapadol, nemal s tým nikdy problém najmenší. Dostal prezývku Kongo a tým žije, funguje, každý tu má nejakú prezývku a není s tým žiadny problém. Nikto tu s tým nemá problém. Jeho chvíľku povolali vápno, neviem prečo, teda viem prečo, kvôli fontáne pre Zuzanu. Ale potom mi to prešlo, tak skončilo to ako Kongo. Ja som si myslela voľakej, že je z Konga, ale není. Takže neviem. Treba sa jeho spýtať. Prečo ťa volajú Kongo? To nikto nevie. To fakt nikto nevie. No to vzniklo to a už to má. No, keď som mal 12. A odtedy to ostáva. Na 3. mieste sa umiestnil Marian Lachkovič zo Slavie UK Bratislava. Druhé miesto vybojoval Andrej Vybauer z Tatrana Karlova Ves. A na 1. mieste sa umiestnil... Nechcem ti hovoriť, že takto sa tu chodí večer chlastať a tuto na palube robíme oheň, veľký, taký vysoký. Turisti takto chodia s loďami. Počkaj, to vystrihne. A on to organizuje. Áno, hej. Ja som bola, ja robím na Brezovsku. Na Slovensku sa mi páči, je tu pekne a uvidím, kam má život zavie ešte, ale zatiaľ tu plánujem ostať. Miro Havia doplňa, že po nešportovom mieste party na pláži.